Zákazník je PSA automobilka, takže dovedete si představit, o čem je asi logika vůči automotivu. To musí být všechno velice přesně poskládaný, tak jak běží ten výrobní proces, tak to tam musí chodit na minutu přesně, v přesných sestavách. Takže když se řekne ředitel IT, tak to zdaleka není to, co je ředitel IT v běžné firmě, protože normální ředitel IT má na starosti podporu uživatelů a schánění hardwareu a takovýhle, a tady se nám zbortila databáze a máš zálohu a dokážeš nám ji zase nastartovat, ale je zatím obrovská spousta projektů směrem k zákazníkům, protože vlastně taková logistická firma, ta je s tím zákazníkem propojená přes informační systémy, aby vůbec ten biznis mohl fungovat, tak tam nesmí být žádný rozhraní mezi těma dvěma firmama, to musí všechno přes jeden informační systém, takže tyhle všechny projekty má Michel na starosti a nějakým způsobem je musí vůči zákazníkům skoordinovat. No a Michel vlastně, když přišel k nám, tak jako měl vůči schůzkám velice, mně přišel to rezervovaný postoj, protože říkal, že ty schůzky u nich, to, že opravdu je taková jako ztráta času a že je to vlastně, že ta firma je taková byrokratická, že tam teda všichni nějak přijdou na tu schůzku, protože jim nezbývá nic jiného, že teda když je schůzka, tak je schůzka, ale dělají tam všechno možný. Takže by se s námi Michel podělil svoji zkušenost, jak s tímhletím problémem pracoval a kam došel, co se mu v tom povedlo všechno zlepšit. Takže Michel, můžeš nám popsat na začátek vůbec ty problémy, které v té firmě kolem schůzek byly, jak to vypadalo, co se tam dělo? No tak ja som nevedel, že to nechá taký dojem, je to festival skráteného času. Keď som to prvýkrát povedal, taký bol pohľad na schôdzky v našej firme. Proste ľudia chodili na porady, považovali to za skrátený čas, pretože nevedeli, prečo tam idú, aký je plán porady, aký je cieľ. Nevedeli, koľko to bude trvať, častokrát máte v kalendári schôdzku na 2 hodiny trvať. Pri tak je to proste pre človeka taká neistota. No a v podstate nemali sme žiadny riadený proces na vedenie porady. To znamená, že nebolo jasné, kto vedie tú poradu, aký je účel. A to základné delenie, ktoré tu už bolo spomenuté aj na začiatku, aj Karel o tom hovoril, tak nedelili sme tie schôdzky na informatívne a riešiteľské. To znamená, že to bol taký mix. Keď to je taký mix, tak on to väčšinou skúzne do toho, že sa človek točí v jednom kruhu a nikam sa nedostane. No a problém, ktorý vyplýval, bol hlavne ten, že každý si chodil riešiť všetko možné na tým spôsobom. To znamená, že ste videli skupinku ľudí ísť do zasadačky, každý si niesol tablet, počítač alebo telefón minimálne. No a na pozadí toho, ako niekto hovoril, krásne klasutala klávesnica. Každý si riešil agendu, maily, vyúčtovania. A jak to teda vlastne bylo vlastne zapojení těch lidí už tam v každej úkolu počítače, tak co tam dělali, kdo tam mluvil? No to bolo v podstate na tom asi najhoršie. No. Boli to schôdzky viacerých ľudí, ale prakticky to boli za sebou idúce dialógy toho, kto tú schôdzku volal, teda ju automaticky v tom čase aj viedol. A toho konkrétneho človeka, ktorý aktuálne neviel svoj problém, alebo prezentoval aktivity svojho oddelenia. Čiže boli to viac menej dialógy. A ostatní neposlúchali. Vôbec to vyslovene, keď sa človek pozrel po zasadačke, tak aj keby nepočul, tak vie, kto aktuálne hovorí, kto počúva a kto klepe do počítača. No a co si s tým začal dělat, s týmhle problémem? Ty si říkal, že to nás skúsíš zmeniť? Tak začal som, najprv som chcel ambiciózne zmeniť porady vedenia, tak na to, že nie som na jeho čele, tak to moc nešlo, nie hneď. Ale skúsil som to teda na svojom oddelení. A to bolo obdobné. Skrátka ten efekt vedenia spôsobu vyšiel krátka na efekt celou firmou, takže tiež nemali sme agendu, stretávali sme sa. Jedna vec, ktorá fungovala, bola pravidelnosť. To znamená týždeň. Tak vedenie, ako aj moje oddelenie, stretávali sme sa týždeň. Stretli sme sa, no a teraz začalo to ad hoc nejakou diskusiou o tom, že sa dialo. Niečo vyplynul problém, riešil sa problém, potom niekto si prišiel k niečím iným, čo sa dialo, sa riešil ďalej problém. Nebola známa agenda, v kalendári sme mali rezervovanú jednu hodinu. Po 2,5 hodinách sme išli prakticky so žiadnymi riešeniami na obed. Tak toto vyzeralo, tak pomalinky nám začali tak
šešky kvapkať, ako by to asi mohlo vyzerať, čo by sme mohli vyskúšať. No a viacero z tých vecí sa na tým správnym spôsobom dotklo, tak som si to chcel vyskúšať na svojom oddelení. Prvá vec bola agenda. Keď máte postavenú agendu, tak človek minimálne vie, že čo sa na tej schôdzke bude predávať. Tak sme zaviedli taký jednoduchý nástroj, že sa vyskladávala všetkými členmi tímu agenda od pondelka do štvrtku, v piatok si spravili týždennú poradu. Každý bol povinný odhadnúť časť trvania toho svojho príspevku. To bolo pekné, vždy sa všetci zmestili, suma sedela 60 minút, ale trvalo to podstatne viac. Trvalo to hodinu a pol, trvalo to zase 2 hodiny. Skrátka, áno, vedeli sme už, na čo ideme na tú poradu, vedeli sme všetci, čo tam budeme preberať, ale ten čas zmení dodržovať. No a vtedy prišla tá informácia o tom, že schôdzky môžu byť informatívne alebo riešiteľské. Tak som sa nad tým zamyslel a začal, že by to dávalo zmysel, tak som si povedal, že to vyskúšam. A nevedel som, ako to odprezentovať kolegom tak, aby v tom videli zmysel, tak som zvolil opačný spôsob. Ako prvý som do agendy uložil prestávku. Jediný bod. Všetci tam nasekali pár vecí, tak aby sa to zmestilo do hodiny, tá prestávka berala z toho 5 minút. A ja som na konci toho časového bloku, čiže štvrtok popoludní, poprehazoval to, čo bolo podľa popisu riešiteľské na spodok, to, čo bolo informatívne. A potom som sa všetkých opýtal, či vedia, že som to urobil. A postupne sme sa otázkami dopracovali k tomu, že tá časť pred prestávkou je informatívneho charakteru a tá za prestávkou je charakteru riešiteľského. Čiže keď sme si povedali nejaké veci, ktoré vyžadovali väčšiu pozornosť v tej informatívnej, nikto sa tomu širšie nevenoval, až po tej predstavke mohla pôjdeť. Toto nám veľmi pomohlo a skrátili sa tie porady. Skrátili sa, ale stále to nebola tá hodina. Stále to bolo proste hodina 15, hodina 20. Stále sme nedokázali sa zmestiť do tej hodiny. No to znie tak direktívne, že zmestiť sa do tej hodiny, ale keď to ide v češtine na sústredeniach TCčka, tak to musí ísť aj na porade. Skrátka som sa nevedel za tej myšlenky, že to ide. No a vtedy som si to porovnal, že aký je rozdiel medzi tou češťou a tou poradou, a ten signifikantný rozdiel bol, že z češti nenájdete na stole počítače, tablety ani telefóny. Tak som jedného dňa bez ohlásenia počítal kolegov, aby si vypli zvonenie, aby zaklapli počítače. A zmestili sme sa to hodinu. Bez toho, že by sme čokoľvek iného zmenili, skrátka tá porada trvala hodinu. To nebolo jednorazové. Aj ďalšia bola pod tú hodinu, aj tá ďalšia. Ne. Stačilo to takhle, nebo? Nie. Jak to bolo sa zapojiť tých ľudí? Najednou začali? Ono to fungovalo asi mesiac. A potom, keďže dávame tie porady v jednej miestnosti, kde pár z tých kolegov aj sedí, tak začali odbiehať. No a zase sme sa dostali tam, kde predtým postupne ten čas začal narastať. A všetko to, čo sme urobili, sa zdalo byť neefektívne. Ono to tak celkom nebolo, len keď oni tie mobily vypli, zaklapli tie počítače, urobili to preto, lebo som ich o to požiadal. Evidentne v tom nevideli nejaký vyšší zmysel. Tak som začal premýšľať, ako im ten zmysel dať. No a vtedy, spomínal to aj Karel, vtedy som sa zamyslel nad tým, čo som sa dozvedel. Tiende ako v češtinase, že to nemusí byť vždy ja, kto vedie ten proces. A čo to vlastne ten proces viesť znamená? No ja budem taký príklad, čo som si to spomenul pred chvíľkou, že zraz som mal strašne veľa rečí na sústredení, tak som dostal možnosť viesť proces. A človek, keď dostane možnosť niečo viesť, tak má strašne veľkú potrebu niečo robiť. A viesť proces znamená niekedy len skrátka byť ticho a počúvať. A umožnil som toto svojim kolegom. Najprv, samozrejme, som vybral ja jedného, druhého, tretieho, čtvrtého, ktorý bude ten proces viesť. Išlo o to, aby si uvedomili, že keď niekto odbehne k počítaču, keď niekto kúka do mobilu, nepočúva ho, tak to nie je príjemné a hlavne mu to nič nedáva tomu človeku.
Keď sa všetci vystriedali do rtula, tak zase sme sa dostali tam, kde sme boli predtým, kde som im nakázal vypnúť mobily, vypnúť počítače. Už to robia sami od seba. My proste začneme poradu, všetci si vypnú zvonenie, všetci zapnú počítače. A to, ako Honzo povedal, máme na starosti just in second dodávky do fabriky. Napriek tomu sa dokážeme na hodinu vypnúť, prejsť všetko, čo potrebujeme, potom fungovať ďalej. A to, že som im dal možnosť viesť ten proces, tak vždy sme si to zreflektovali na konci. Vždy, keď jeden človek, druhý, tretí, štvrtý, alebo ja som viedol tú poradu, vždy sme si to na konci zreflektovali a každý mal možnosť povedať ako vedúci tej porady, čo sa mu nepáčilo, čo sa mu páčilo, čo bolo dobre, čo by sme mohli zlepšiť. A evidentne v tom začali vidieť zmysel v tých veciach. Toto sa naozaj veľmi osvedčilo. Potom takéto tuningovanie na konci, že zase som to bol ja, kto vyberal tých ľudí, kto bude viesť proces a to tiež určuje istú tú mocenskú zjavnosť, alebo ako by som to tak laicky povedal, že zo mňa to robí, ako si niekoho vyšiel. No tak sme si kúpili do kancelárie čipky. Kto hodí najmenší, tak vedie poradu. Samozrejme, keďže šipky sú v Trnave, ja sedím v Bratislave, ktorí sú v Trnave trénujú a zase som vedel poradie, alebo som bol najslabší. Tak napíšem na papier číslo, zložím papier, dám na stôl a kto sa mu najviac približí, ten vedie poradu. A skrátka, vždy je to niekto iný. Niekedy to je niekto dvakrát po sebe, ale už nie je vysadol, že som to vždy ja. Jak se vám to zkrátilo, tak jak to běží, jak vám pomáhá třeba takováhle takhle vraná zkouška s rychlostí projektu, jak je to má dopad do práce celkový? No, ty informativné jsou úplně, že presné jak hodinky. Keď někdo odhadne, že potřebuje něco povedať, bude to trvat 5 minut, tak zkrátka za tých 4 minuty 55 sekund povie všetko, čo chcel a nevím dále, doslova do písmena. To se úplně, fakt jsem povedal, že vymakalo. Co se týká tých riešiteľských záležitostí, tak tam samozrejme nedá sa všetko, ako Kajro povedal, vyriešiť za hodinu. Takže keď sa vyskytne situácia, že máme nejaký problém, ktorý za tú hodinu vyriešiť nevieme, tí ľudia sami sa naučili už, že tá týždenná porada nemá za účel vyriešiť všetky problémy, ktoré sú v pláne, ale minimálne povedať, čo budeme robiť ďalej. Takže keď máme nejaký problém napríklad s dodávkami na výrobnú linku, tak sa nad tým zamyslíme, neprídeme na to riešenie za 15 minút, tak sa dohodneme, že sa stretneme aj s ľuďmi zo skladu, tak ale vtedy a vtedy. Vždycky z toho vyjde nejaký výstup. To bolo ešte takéto záverečné tuningovanie, boli zápisy. To bola celkom zábava. Potom tady vlastne mluvil Karol, říkal, no. že vedle proces a zároveň zapisuje. Jak tohle je u vás? To nejde u mňa, konkrétne. Ja som typický chlap, to znamená, neviem robiť dve veci naraz. Čiže keď píšem, nepočúvam, keď počúvam, neviem písať. A dohodli sme sa vzájomne, že vždy ten vedúci procesu určí človeka, ktorý bude robiť zápis. Tiež to nebolo veľmi dobre, lebo ten človek, keď píše, nepočúva. Čiže vždycky minus jeden človek, čo počúva. A nakoniec sme si osvojili techniku, on to má taký krásny názov, že www. Who, when a what. Kto, čo a kedy. Slava zvykla použiť takú peknú frázu, že čo sa v tej hlave neodrží, to není dôležité. A je to pravda. Vždycky robíme zápis na konci, držíme sa len týchto troch vecí, to znamená kto, čo a kedy. Ten zápis má maximálne 10 riadkov, kde je jeden riadok na jednu akciu a je to v podstate výsledok toho je nejaký plán akcií s konkrétnym dátumom. Nič viac tej porady nepotrebujeme. Tie informatívne zložky alebo položky majú podklady, ktoré sú nejaký report alebo nejaká správa, ktoré nemusíte opätovne zapisovať do výstupu porady a to, čo potrebuje nejaké riešenie, tak to sa dá vyjadriť do týchto troch položiek, podľa mňa. Toto sa nám osvedčilo, aspoň za posledný pohľad. No, takže ďakujeme za pekný príbeh, opravdu
zajímavý na pokračování, jak jsi zlepšoval proces. Možná ještě pojďte trošku kouknout na takový ty základní principy, které tady vlastně v tom příběhu byly obsažený. Že vlastně ten problém na začátku byl, že lidi měli dojem, že zkoušky jsou neefektivní a ona ta neefektivita byla díky tomu, že nebylo dopředu dobře promyšlený, jak ta zkouška má vypadat, k čemu má sloužit, jak tam půjde ten program za sebou. Čili vlastně tady tyhle body, co máme napsané, tak se na ní kopírujou to, co tam Míša se snažil a nakonec se mu podařilo zavíst v tom svým oddělení. Nejdřív si ujasnit, co na té schůzce bude, jaký jsou cíle, jaká bude agenda, aby ty lidi dopředu věděli, co tam bude dít. Potom ta rotace toho vedoucího, výborný nápad, jak ze sebe sundat to, že každý čeká, že to všechno utáhneš procesně a on si tam může klidně psát na počítači a vlastně se nemusí starat, protože to není jeho starost. Čili zase zatáhnout ty lidi do toho procesu víc. Nějakým způsobem je taky přimět, aby se podílel na sestavení programu, to oddělení ty informační řešitelské části, kde teda bylo hrozně zajímavé, jak si to šel odzadu, aby si jim nevykládal nějakou teorii, na kterou by se oni možná mračili, že to teda, co nám to tady povídáš, ale že si nechal, aby se na to přišli sami a zjistili, jak jim to pomáhá. A plus nějaký ten komunikační proces, do kterého si je postupně namontoval a zreflektoval, což zase je podobný jako ta zkušenost Karlova, že ta reflexe v tom týmu pomáhá, aby si vůbec ty lidi uvědomili, že tam je něco jako proces a že pomocí toho procesu je možný tu schůzku ovlivňovat, jak to dopadne, když mu povede, jak se to podaří. No a jak to bude teďka s těma schůzkama vedení? Tam si ještě říkal, že máš nějaký další ambice. Tak to je trošku těžší s těmi schůzkami vedení. Za prvé je nás tam viac. Jsou to ľudia z různých oddělení, respektive vlastně vedoucí oddělení celé společnosti. V logistike je to predpráva, skladovanie, kvalita, nákup, predaj. Veľmi rôznorodé aktivity. A rozmýšľal som vždy nad tým, ako začať s mojím šéfom komunikovať nejaké potenciálne zlepšenie preporady. Podarilo sa mi po dlhavých diskusiách presvedčiť, aby sme si nenosili tie mobily a počítače. Sám zbadal, že je to lepšie. Napriek tomu ešte stále nemáme doriešenú agendu, napríklad rozdelenie na informačné a riešiteľskú časť. Ja som to skúšal postupne. V tom slede, ako som to skúšal na svojom oddelení, ale nejakým spôsobom to nešlo. Tak som išiel vždy na ďalší krok a pri tých mobiloch sa to zlomilo. Aj pri tých počítačoch, pretože tam sám šéf vidí, že sa navzájom nepočúvajú. A samozrejme, demonstratívne, ja som bol najlepší príklad, ja som to mlátil furt. A ja sám som prestal chodiť na tie porady. S mobilom a s počítačom. Mám jeden zošit, pero a to všetko. Postupne sa to zlomilo, teraz naozaj tie počítače sa na porady nepoužívajú vedenia. Tie porady sú kratšie. Aj tam kopec roboty ešte, ktorú treba ono. Veľmi rýchlo si človek uvedomí, že ukočírovať 10 ľudí je o mnoho ťažšie, ako ukočírovať 5. Tam napríklad si spomenul, že som išiel na to odzadu. To malo tiež veľmi silnú motiváciu v tom, že ja mám tým informatikov. To je špecifická sorta ľudí. A ja keď som niečo začal v teoretickej rovine rozkávať, tak prvé, čo bolo hneď tak dobre skotulaný na stoličke aj vy, vybrali si po škole, čo? Takže proste hneď prekúkli, že som sa niečo nové naučil a veľmi mi to znepríjemňovali, že by som to rád implementoval do praxe. Tak som išiel na to z opačného konca. Nech si v tom ten zmysel nájde sami. S tým vedením to ešte nadlho. Tam na okraje som odhalil, prečo bol vlastne môj šéf taký rezervovaný, pretože sa jeho misia na Slovensku končí. Dostane nového, Taliana. Všetci sa tešíme. Takže začneme znova.